Ahoj, vítam vás Macho. Macho uvádza program s Machom a vlastne už nemusím, pretože mám toto. No, takže dnes si spravíme drink, ktorý obľúbujú ľudia, ktorí majú radi kladivo po hlave a hlavne ráno. Volá sa ľadový medveď. Myslím, že to všetci poznáte a viete presne, ako sa to robí. Ale pozor, nie je ľadový medveď ako ľadový medveď. Základy sú jasné. Pohár, šampáňo, pomer netuším, ale je to na vás, a vodka. Není ľadový medveď, je ľadového medveďa. Tadá! Si ľadový? Evidentne je. Takže ľadového medveďa. To mi nevychádza. Samozrejme prčko dvakrát. Pekla ticho. A ľadový medveď je na svete. Dodávame a samozrejme teraz si vždy uvedomiť, že pokiaľ by sme boli s nejakou dámou, bolo by vhodné ozdobiť aj nejakým dážničkom. Macka uška. Dážničkou. Zdraví, Macho.